Tak zajtra teda super, pravdepodobne už aj víťaz skupiny, keď nezvládnu zápas s Francúzskom, najťažší možný Švédsko, aký je to tým? Určite áno, ale ja si myslím, že pre hráčov to je odmena za tú prácu, ktorú doteraz odviedli, hrať posledný zápas základnej skupiny proti tak kvalitnému súperovi. Naozaj zatiaľ ukazujú Švédi, keď porovnáme mužstvo obidvoch skupín, takže tí Švédi sú zatiaľ takí najkompaktnejší v obrane, v útoku, v bráne, majú veľkú silu. My musíme do toho zápasu ísť absolútne bez rešpektu. Hráč najviac spukom, pretože pokiaľ prenecháme iniciatívu Švédom a keď hrajú Švédi spukom, tak sú kombinačne veľmi dobrí a vedia rotovať útočníkov, obrancov v pásme. Majú dobrých strelcov, takže my musíme hrať veľmi obetavo a čo najviac spukom a absolútne bez rešpektu. Marťo, budete možno opakovať hráčom, že aj potom gole, aby ste dali pozor, lebo napríklad včera sme dostali ten gól a napríklad proti Lotyšom to Švédi otočili veľmi rýchlo. Po strelnom gole je vždycky najbližšie striedanie to najdôležitejšie, čiže to hráčom opakujeme stále, ale včera ja si myslím, že to bola aj trošku zhoda okolností. Keď sme dali ten vedúci gól, tak sme verili, že už to dotiahneme, ale stále sa tam pospec mal nejaký zdravotný problém, musel striedať, tým pádom Cingy naskakoval, ale neskôr boli sme v tom súboji v obranom pásme, neskôr oni to zahrali cez roh na modrú čiaru a tá strela prešla proste cez skrín, trafil to úplne ideálne a proste to sa v okej stáva, tam nemyslím si, že sme urobili nejakú chybu. Potom sme samozrejme všetci verili, že to zvládneme v nájazdoch, ale teda v predĺžení alebo v nájazdoch, aby sme mali istotu toho štvrťfinále. A možno aj kvôli tým ľuďom, ktorí na tom štadióne boli, aby mohli oslaviť to víťazstvo. Bohužiaľ nestalo sa. Super bol v tých nájazdoch jednoducho lepší, dali o gol viac a my to musíme zobrať ako fakt a pripraviť sa na posledný zápas. Samozrejme budeme sledovať aj ten zápas v Lotyšsku USA. Ešte jedna otázka k tým Švédom. Je to aj taká výzva, možno z pohľadu toho hovorilo sa, že máme silnú ofenzívu, oni iba 7 gólov zatiaľ inkasovali, nemajú neuveriteľnú defenzívu. Tak oni tým, že majú tak silnú ofenzívu, tak proste na nich sa to nevalí. Oni v obrane v podstate musia hrať minimum času, pretože sú strašne silní na puku a dokáže sa udržať v útočnom pásme, veľmi dobre kombinovať a z toho pramení ich dlhé shifty v útočnom pásme, z toho pramení veľa striel a ich veľa gólov, čiže o to menej hrajú v obranom pásme. Že stále opakujú dookola tie presilovky, ale o čom to už môže byť, že čo tam ešte také, že ešte viac to zjednodušiť, alebo čo tam možno aj vidíš takto jasný? Teraz sme s Robom Petrovickým rozoberali tú našu včerajšiu presilovku. Boli tam dobré veci a bola tam snaha o strelbu aj dobré kombinácie, ale v posledných momentoch minimálne v troch prípadoch sa otvorila ešte lepšia pozícia, len my nabádame hráčov častú strelbu, aby sme proste tam clonili brankárovi, aby sme si našli dorážky. Potrebujeme dať aj škaredý gol v tej presilovke. Chalani sa v poslednom zápase snažili o jednoduchšiu hru v tej presilovke, zatiaľ nám to tam nepadlo, ale musíme veriť proste, že tá presilovka sa nám zlepší a pomôže nám v ďalšom zápase alebo v ďalších zápasoch šampionátu. Ja si myslím, že aj viac to clonení, lebo Craig Ramsey včera hlavne o tom hovorí. Áno, to bolo jedno z tých rozhodnutí, keď napríklad hrivo strieľal tam, ja si myslím, že Reggie mohol byť pred bránou cloniť, stiažil by to tomu Gudlevskisovi, aj keď tá strela od hriva bola cez toho bráňaceho, cloniaceho lotyšského obrancu, bola dobrá, ale musíme byť viacej pre to bránu určite. Ďakujem. Na Andreja Kudrnu. Čo to urobí s týmom, keď vidia ten moment, že je tam chalan, ktorý je schopný odpáliť si hlavu pukom vlastne? Bolo to cítiť na striedačke, celá striedačka sa zdvihla, bolo to, tá obetavosť Kudca bola neskutočná, proste dostal ranu do hlavy, postavil sa, prišiel dolu, samozrejme išiel zašívať tú ranu, ale celú striedačku to naozaj pozbudilo. Ja si myslím, že to bol taký moment, kde som si ja hovoril, že tento zápas nemáme šancu prehrať, bohužiaľ. No aj z tej vašej kariéry, že pozbudí to aj tých kreatívnych hráčov, že si povedia, že nemôžem vypustiť súboj, keď vidím, presne, čo toto urobí. Presne o tom to je, keď tí kreatívni, ofenzívni hráči, ktorí hrajú presilovky, vidia chalanov v oslabení, ako bojujú, alebo hádžu sa do strel, tak aj ich to núti potom robiť tie isté veci. Ale hovoríme o tých slávnejších menách, ale povedme možno o tom Andrejovi Kudrnovi trošku, že aké sú jeho úlohy v týme a po chalanov ako Sukel, že vlastne čo dávajú tomu týmu títo hráči. Tak Kudrnka hlavne so Sukim vytvárajú skvelú dvojicu v štvrtom útoku spolu s Markom Daňom, predtým s Fašom. Tam naozaj tam tá pracovitosť a tá zodpovednosť v rôznych herných situáciách je citeľná. Oni dvaja začínajú každé oslabenie a proste bojujú, blokujú strely, sú obetaví. A smerom dopredu v hre 5 na 5 si takisto vytvárajú šance, čiže to presne potrebujem od 4. peťky a zatiaľ pre týchto hráčov sú to skvelé majstrovstvá sveta. Na štadióne veľké teplotrasy, do ktorého že hráči aj 4-5 litrov vypotia. Pamätáte si niečo také z vašej kariéry? Nepamätám, takéto teplo si nepamätám. Naozaj pre hráčov, aj nám trénerom je tam strašne teplo, aj v kabínach, aj v našej trénerskej miestnosti je strašne teplo, čiže celkovo ten štadión nejak je divne vykurovaný, by som to tak nazval, ale
Pre chalanov je to o to ťažšie, pretože fakt vypotia hektolitre vody, musia to stále doplňať a občas prídu aj tie krčanie. Nie je to len náš prípad, vidíme to aj u superov. Proste polský brankár, včera Gudlevský musel ísť do nemocnice, čiže určite to nie je príjemné, len je to fakt, ktorý musíme zobrať a je to pre každý tým rovnaké. Že tými radšej vyhrali štvrťfinále asi v Prahe. A ja si myslím, že to bolo dané aj tým, že tie, teraz hráme tie večerné zápasy a vždy ten druhý alebo tretí zápas už je proste tá hala taká akoby vydýchaná, ja neviem, ako je to so vzduchotechnikou, ale hovorím, proste je to dané, nemôžeme sa na to sťažovať. Proste každý z tých hráčov, je tam 44 hráčov na lade, či my alebo súper, a majú rovnaké podmienky, čiže je to nepríjemné, treba sa s tým vedieť usporiadať. Či ten Gudlevský sa akože normálne do nemocnice zobral? Aj, potom, že ho odviezli, no, na infúziu. No. To až tak vážne? Tak krče, ja neviem, čo predtým ten Poliak odpadol potom na večeri. Dostal krče počas zápasu a na večeri ho odpadol a odviezli do nemocnice, takže...